Má filu ešte. Na YouTube to dáme. On ma okradol. Na YouTube. Pekne. Pozri. Dobre. Na YouTube, no. Ne, žlté, po žlté, jazyk. Pekný. Nie, aj tam sa vyhodil nejaký. A skúsim to, aký je živý. Aký je malého. No, chuť. Mirov ho. Sesunec má originál Mirko temperament. Nie, neudíraj ho. Prečo sa neokradol? Pekný.